Dúfam, že máte k dispozícii, alebo budete mať, neviem, či budete mať k dispozícii, je tam veľa písaného textu, ktorý si potom môžete prečítať a ja ho nebudem všetok komentovať. Vy asi všetci viete, že čo umelá inteligencia je. Už sme počuli, že má svoje miesto aj v kybernetickej bezpečnosti. Je to dneska veľmi zaujímavá oblasť, kde sa aj tí dobrí, aj tí zlí stretávajú. No, keby som to mal veľmi stručne vysvetliť, tak my máme nejaký reálny svet, v ktorom sa pohybujú ľudia a umelá inteligencia napodobňuje správanie sa, najmä inteligentné správanie sa ľudí. Takže vnímame prostredie, rozhodujeme sa, prípadne sa učíme niečo nové na základe našich skúseností a urobíme nejakú akciu. Tak tento cyklus sa opakuje neustále. V našom mozgu zhruba 10-krát za sekundu sa vyhodnocuje celý tento cyklus a v strojoch je to podobné. A snažíme sa reagovať na to, čo prichádza z prostredia vo svoj prospech. Veľmi stručne, keby som mal rozdeliť tie prístupy umelej inteligencie, ja budem hovoriť o niektorých, nie o všetkých, dnes hovoriť o umelej inteligencie, ako hovoriť o matematike. V celom spektre sa o tom nedá. Ja budem hovoriť o tom, čo je zaujímavé z hľadiska tohto fóra, z hľadiska priemyslu v malých stredných podnikoch, povedzme. Tie prístupy umelej inteligencie v minulosti pracovali tak, že sadol si programátor alebo analytik alebo nejaký dizajner, porozmýšľali, napísali nejaký program, ktorý reagoval na to, čo sa deje v prostredí. To znamená, ak vznikne situácia A, urob akciu A, ak vznikne B, urob B, inak urob C. Vytvoril sa nejaký pravidlový systém, ktorý na všetko reagoval, ale za všetkým bol ľudský mozog, to znamená prirodzená inteligencia. No, tento musel zanalyzovať a tá umelá inteligencia len vykonala to, čo človek vymyslel. Tomu sa hovorilo, že symbolový systém, to znamená, pracujeme so symbolmi, s číslami, s písmenami, slovami, vetami, pravidlami a tak ďalej. A po anglicky GOFAI, Good Old-Fashioned Artificial Intelligence. Takže to bol prístup, ktorý vznikol v minulosti niekedy v 60. rokoch a v podstate sa používa dodnes. A dnes hovoríme o nejakom modernejšom prístupe umelej inteligencie, ktorému hovoríme subsymbolovi. Už nepracujeme so symbolmi, ale s niečím menším ako symboly. Náš mozog, alebo mozog nejakého zvieraťa, povedzme živočichy, nepoznajú symboly, nepoznajú čísla, písmena, napriek tomu riešia praktické problémy, pohybujú sa v prostredí a riešia všetko, čo potrebujú pre svoj život. To isté robí aj človek. A tento subsymbolový prístup je taký, že my dáme počítaču, stroju k dispozícii dáta, obrazové, textové, numerické, akékoľvek, povieme, nauč sa to sám. A on sa to obyčajne naučí sám lepšie, ako by to urobil ten skúsený programátor. Nie všetko. No a tomu hovoríme teda aj strojové učenie. Strojové učenie sa dá, keby ste si to vygooglili, tak by ste sa dozvedeli, že existujú 3 kategórie, takzvané učenie s učiteľom, učenie bez učiteľa a učenie na základe interakcie s prostredím, alebo niekde nájdete reinforcement learning, učenie s odmenou a trestom, ale je to troška zložitejšie, tých kategórií viac, ja to nebudem tu raz tie všetky metódy tu vysvetľovať, ale jednotlivé tie prístupy sa vám pokúsim len vysvetliť, že ako to funguje. Tak, učenie s učiteľom, to znamená, že ja mám k dispozícii nejaké dáta. To môžu byť obrazové dáta, povedzme v medicíne. Veľký počet takýchto snímkov, ale za chvíľu si ukážeme, že to môžu priemyselné prípady, kde lekár musí každý jeden prípad zhodnotiť a musí priradiť diagnózu ku každému snímku. A týchto snímok môžu byť stovky, tisíce, 10 000, milióny, to závisí od aplikácie. A tomuto hovoríme, že vstupné a výstupné dáta. Toto sú vstupné dáta, výstupné dáta sú tie priradenia, tie označenia. Tie vstupné a výstupné dáta musíme vytvoriť, keď chceme pracovať s týmto typom učenia a keď vy chcete využívať vo vašich firmách
takýto princíp, niečo vyhodnocovať, povedzme obraz, zvuk a tak ďalej, tak potrebujete tieto dáta budovať, sústreďovať a je to dobré robiť systematicky a čím skôr s tým začať. Keď máme tie vstupno-výstupné dáta vytvorené, tak naučíme nejaký stroj, v ktorom je spravidla nejaký zložitý algoritmus, dnes najčastejšie umelá neurónová sieť, na základe nejakého algoritmu, naučíme, aby on spoznal všetko to, čo ten lekár tam dal, všetky tie jeho znalosti absorbuje. Keď sa to naučí, čo môže trvať hodiny, dní, kľudne aj mesiace niekedy, tak tá naučená umelá neurónová sieť dostane k dispozícii nového pacienta, nový obrázok, nový prípad, ktorý nikdy nevidela, nebola naučená na ňo a správne určí diagnózu. Toto funguje veľmi spoľahlivo, či sú to 2D snímky, či sú 3D, nejaké CT, MRI, alebo priemyselné dáta, akékoľvek. V prípade medicíny je tá úspešnosť dnes lepšia, ako keby to urobil nejaký lekár s celoživotnými skúsenosťami. O tom sa už dnes vôbec nediskutuje. No, takže vy to môžete využiť na rozpoznávanie, povedzme, nejakých defektov, nejakých nepodárkov a podobne, pri zváraní veľmi efektívne, rozpoznávanie rukou písaného textu, tvári na ulici, online, v reálnom čase, v biológii sa to používa, povedzme, COVID vírus alebo rakovinová bunka a podobne. Čiže tam je tá efektivita, vysoká spoľahlivosť, vysoká rýchlosť, vysoká cena, čoraz menšia. Strojové videnie, to je založené presne na tomto princípe, čiže máme tu nejaký stroj, ktorý manipuluje, robot manipuluje, alebo sa pohybuje po prostredí, alebo robí inšpekciu nejakých vedení elektrického napätia, prípadne v poľnohospodárstve. Každú jednu rastlinku vieme identifikovať a ošetriť. No, takže dnes to je čoraz lacnejšie, čoraz rýchlejšie a efektívnejšie ako človek. Neúnavné 24 hodín každý deň. Zaujímavou aplikáciou je prediktívna údržba, to znamená, stroj sa naučí monitorovať zariadenia, ktoré sa môžu pohybovať. On sa naučí, že aký je správny pohyb, správny režim pracovný a kedy nastáva nejaká porucha, má množstvo takýchto poruch naučených, alebo podľa možnosti všetky, a dokáže povedať, že toto zariadenie sa o 2 týždne pokazí, a povie ešte kde. Takže tomu sa hovorí prediktívna údržba. Tam je možné ušetriť veľké prestoje, veľké peniaze a tak ďalej. To pracuje na tomto princípe. Detekcia objektov. Môžeme detekovať budovy, povedzme ľudí, povedzme nejaké mapy z hora, zo satelitu a podobne, klasifikovať. Keď máme autonómne autá, ktoré už dnes technicky vyriešený, už je len legislatívny problém, či je možné to pustiť do prevádzky alebo nie, ale po technickej stránke dá sa povedať, už sú autá bez šoférov spoľahlivejšie ako ľudský šofér, tak musia rozlíšiť, kde je cesta, kde je nejaká prekážka, chodec, kde je nejaká značka, ktorú musí spracovať, vyhodnotiť a podobne. Tak takéto zariadenie, autonómne auto je naplnené neurónovými sieťami, ktoré buď vyhodnocujú, alebo robia rozhodnutia, alebo potom ovládajú tie prvky. No, na podobnom princípe pracuje rozpoznávanie hlasu, reči, syntéza, strojové tlmočenie. Je to v zásade učenie s učiteľom a spracováva sa tam obraz v konečnom dôsledku, tie signály. No, iné aplikácie učenia s učiteľom toho prvého prípadu. Ja to nebudem všetko komentovať, lebo sa musím ponáhľať. Predpovedanie dopytu a cien, riadenie zásob, odporúčacie systémy, finančné predikcie. Učenie bez učiteľa je také, že ja nemám tie dáta označené. To znamená, mám tuto nejaké fotografie, povedzme sú tam autá a motorky pre jednoduchosť. Algoritmus nájde súvislosti, že je tam medzi nimi nejaký rozdiel, že jedni sú jednostope, jedni sú dvojstope. No a tých aplikácií je veľa. V zásade to rozdelím do nejakých skupín, povedzme, môžem to klastrovať, segmentovať zákazníkov. Čiže viem segmentovať zákazníkov podľa ich správania, preferencií, nákupných vzorov, viem, komu čo môžem predať, povedzme, ponúknuť.
detekcia anomálií, nezvyčajné správanie sa, nezvyčajné transakcie v kybernetickej bezpečnosti môže byť zaujímavé okrem iného. Zhlukovanie, čiže súvislosti a rôzne vlastnosti a súvislosti medzi produktami, javmi. Zníženie rozmernosti, mám veľmi veľa dát, neviem, čo s nimi. Vie tento systém ich zjednodušiť a povedať, len toto je pre nás zaujímavé, ostatné nie. Odhalenie súvislosti vzorov vo veľkých dátach, to je veľmi podobné. Prieskum, analýza chýb vo výrobe a príčiny chýb, prečo tie chyby vznikajú. Posledný typ učenia, ktorý spomeniem, interakcia s prostredím, čiže mám nejaký počítačový model reality, ten si musím vytvoriť, či je to autonómny stroj, alebo je to povedzme nejaká hra šach, alebo nejaká robotická linka. Ja naučím neurónovú sieť na tom, že čo sa stane, ak ja urobím túto akciu, zariadenie urobí nejakú inú akciu, viem sa naučiť a keď sa naučí tá neurónová sieť, tak ho môžem pustiť do reálneho prostredia, môžem riadiť povedzme autonómne auto alebo robotickú linku alebo čokoľvek. Zaujímavé na tom je to, že ja dokážem naučiť toho robota oveľa zložitejšie, náročnejšie činnosti, ako by to urobil programátor a efektívnejšie navyše. No, takže tam je niekoľko typov učenia, najčastejšie sa stretávame s reinforcement learning, k tomu sa ešte dostanem, tomu, čo sa my venujeme u nás na ústave, je neuroevolúcia. Tak, kde sa to dá využiť? Zaujímavé, povedzme, takýto robot, keď si pozriete videa od firmy Boston Dynamics, čo veľmi doporučujem, tak uvidíte, že čo všetko dokáže, povedzme, takýto robot, v podstate sa dokáže správať ako človek, pohybovať ako človek, dokáže bojovať s človekom, strieľať, v priemysle riešiť čokoľvek. To sa nedá naprogramovať už ručne človekom, to už sa musí robiť učením, umelou inteligenciou. Takže tých príkladov je veľmi, veľmi veľa. Toto by som veľmi stručne povedal. Existujú bioinšpirované výpočtové metódy, niečo ako evolučné algoritmy, genetické algoritmy a podobne. Oni simulujú evolúciu v živej prírode, výber, mutácia, kríženie. Na základe takýchto mechanizmov dokážu riešiť extrémne zložité optimalizačné problémy. Ekonomické, finančné, priemyselné. To, čo dnešné metódy už nedokážu, ľudské, klasické, dokáže stroj v podstate bez konkurencie. Dá sa to využiť vo finančníctve, v priemysle, kdekoľvek. Je to široká téma. Riadenie robotických zariadení, preskočím, navrhovanie elektrických obvodov, konštrukcie, v podstate už človek nedokáže konkurovať takýmto metodám. No a jeden z dobrých príkladov je generatívna umelá inteligencia, to znamená chat, GPT, alebo Gemini, alebo iné chatboty, alebo veľké jazykové modely boli trénované takýmito metodami. Aj s učiteľom, aj bez učiteľa je taký mix metód. No, generatívna umelá inteligencia, kapitola na samostatnú prednášku, ale myslím si, že s tým skúsenosti máte, už to tu odznelo dneska. To znamená, stroj dokáže analyzovať zložité problémy, generovať texty, obraz, určite s tým máte skúsenosti, komunikáciu, automatizácia administratívy. Môžete implementovať funkcie do svojich produktov, váš produkt môže komunikovať s používateľom, môže mu poradiť, ako sa má servisovať, ako má niečo urobiť a podobne. Takže toto dnes už je k dispozícii v akýchkoľvek produktoch, zákazníci to veľmi ocenia. Zvýšenie produktivity v mnohých profesiách, čiže všetky profesie môžu byť. Každý zamestnanec môže zvýšiť svoju produktivitu tým, že bude využívať generatívnu umelú inteligenciu. Sekundárny jav je, že to môže mať vplyv na redukciu pracovných miest, ale v dnešnej dobe to môže byť len profit. Ale dokážu využiť a robiť len to, čo vymyslel človek. Čiže keď si myslíme, že je za tým nejaká tvorivosť, tak je to zatiaľ len taká ilúzia. Oni zatiaľ len robia to, čo kedysi vymyslel v minulosti človek, čo nemusí byť v budúcnosti, ale pravda. No, tu sú aplikácie, ja som sa opýtal chatbota, že aké sú jeho aplikácie v priemysle, tak nebudem toto komentovať. Návrh produktov, kreativita, design, kreatívny dizajn, zlepšenie zákazníckej podpory a podobne. Môžete si prečítať. A
alebo sa ho opýtajte sami. Takže keby som to zopakoval, klasický prístup umelej inteligencie, kde všetko musí vymysleť človek, nový prístup umelej inteligencie, kde dáme dáta, ktoré by sme mali mať k dispozícii a necháme na strojové učenie, veľké jazykové modely, nauč sa to sám a niečo mi z toho vyprodukuj. Keby som nad rámec možno tej mojej témy mal povedať, že ako vidím budúcnosť, tak asi kombinácia oboch prístupov, klasický, moderný prístup strojového učenia s tým pôvodným, kde budeme simulovať uvažovanie, riešenie problémov človekom, čo dnes už možné je. A ja by som videl budúcnosť asi v tejto kombinácii. Nazval by som to možno tvorivá umelá inteligencia. Zatiaľ tam ešte nie sme, ale myslím si, že nás to tu čaká v dohľadnej budúcnosti. Takže to by bolo všetko. Ďakujem za pozornosť.